Čaute, vítam vás pri ďalšom update z prípravy na sezónu 2026. Ideme sa pozrieť, aké zmeny a aké veci sa vlastne udiali za posledných 7 týždňov. Redukcia tuku prebieha úplne, že podľa plánov. Mám tu znovu poznámky spísané, tak ako v predošlom videu. A budem sa ich znovu tak držať a budeme si prechádzať všetky dôležité veci. Plus som tam teda ešte doplnil veci, ktoré som nespomínal v predošlom videu. Čas ubieha veľmi rýchlo. To je prvá vec, ktorú som chcel povedať na začiatok. Fakt si ani neuvedomujem, ako rýchlo prebehlo tých 7 týždňov v tej príprave a ja nemôžem jednoducho otáľať, musím jednoducho robiť veci krok po kroku presne na čas, tak ako to mám nastavené, aby sa všetko stihlo a aby všetky veci boli tak, ako treba. To, čo som za celú tú dobu tých 7 týždňov veľmi spozoroval, je to, že mám brutálne zvýšený drive do bodybuildingu. Počas toho obdobia, kedy som bol na tej operácii a kedy bolo to medzi obdobie, tak tam boli aj iné veci, ktoré som riešil a tak ďalej. Ten drive ako keby nebol až taký živý v tých veciach, ale ako som prešiel do tej prípravy, ako je teraz Olympia, ako sa proste celý ten bodybuilding svet znovu zgrupil na to jedno miesto a sledovali tú Olympiu. Keď som videl Katku, ako súťaží na Balkán Pro, keď som videl slovenských, českých proste profikov, chalanov v classic fyziku alebo v bodybuildingu, ako sa posúvajú dopredu, tak som tým bodybuildingom ako keby nie, že znovu začal žiť, to by som nepovedal, lebo som nikdy neprestal, ale vždycky sa ako keby ten drive tak opráši v tej súťažnej príprave, teda aspoň ja to tak mám. Jasné, že to je podmienené tým, že vidím, ako sa to telo mení a ako všetky veci zaberajú, ktoré jednoducho mám nastavené. Váha ráno na lačno 84,8 kg. Môžete vidieť, že to je drop približne 4,30 kg oproti začiatku príprave. Podľa mojich očakávaní všetko funguje presne tak, ako som si to nastavil. Približne 14 kg nás delí do mojej najlepšej formy v živote. Čo sa týka formy, tak teraz môžete vidieť aktuálne fotky. Urobil som tú porovnávačku presne takisto ako na začiatku. Nech sa to dá jednoducho hodnotiť úplne z rovnakého miesta, za rovnakých podmienok. Tu môžete vidieť, že som sa posunul. Hlavne to vidno v tej zadnej póze, kde mám dvojitý biceps zozadu, taktiež kde som v základnom postoji zozadu, ale overall celkovo sa všetko posúva. Darí sa mi zlepšovať proporčne, čo je v podstate aj cieľ, hlavne na tom chrbte, pretože chrbát bola vec, ktorú mi jednoducho aj na tej Olympii dali v rámci feedbacku, že potrebujem trošku viac hĺbku chrbta. Dostal som feedback. A čo? Potrebujem viac hĺbku chrbta, trošku viac šírky, aby to viac ladilo a je to svojím spôsobom pravda, pretože môžete vidieť, aký je to rozdiel. Cieľom je posúvať sa po analýze a po všetkom zhodnotení približne o 0,7 až 0,8 kg týždenne. Je to deficit, ktorý je moje telo schopné dobre regenerovať, dobre sa na tom cítim. Není to príliš veľká záťaž, že by to bolo kilo a štvrť alebo kilo a pol týždenne a tak ďalej. To už sú z môjho pohľadu také, že väčšie extrémy. Je tam urobený rozpočet, tak aby to presne vyšlo vzhľadom na tú formu, ktorú chcem priniesť. Je to nastavené aj na základe toho, že by som chcel formu spraviť v predstihu. To znamená, že ak hovorím v predstihu, tak približne 2 týždne do súťaže alebo týždeň a pol by som naozaj chcel byť ready, tak ako keby som sa postavil na druhý deň na pódium. Predošlých príprav som niektoré tie veci sa učil ladiť, učil som sa ich odhadovať a niekedy to jednoducho nešlo úplne podľa predstav, takže som musel niekedy na pilu zatlačiť viac, potom zase naopak menej a tak ďalej a v rámci toho naturálneho tela sú toto všetko veci veľmi citlivé, čím hlbšie ste v tej príprave. Tentokrát to je prepočítané naozaj absolútna priorita tentokrát a snažím sa úplne pristupovať k tomu tak, že čerpám z tých dát predošlých. Zaujímavý pocit, ktorý som nadobudol počas celých tých príprav, ktoré som zažil doteraz, je to, že v príprave vždycky vidím tak jasnejšie, priezračnejšie. Nemyslím to fyzicky, že vidím lepšie, ale myslím to tak, že mám čistejšiu hlavu o mnoho viac, pretože je tam jedna vec, na ktorú sa človek sústreďuje, potom vypína niektoré veci,
ktoré by za bežných okolností možno spravil, keby nebol v súťažnej príprave, ale chráni si nejakým spôsobom takú tú svoju dennú energiu, ktorú do vecí jednoducho dokáže vynaložiť. Možno je toto jedna z vecí, vďaka ktorej to tak je, ale ja osobne cítim, že počas tej prípravy na súťaž vidím veci jasnejšie, robím lepšie rozhodnutia, viem sa viac fokusovať a fakt je to z môjho pohľadu dosť game changer. A fun fact zaujímavý, tie 4 kg, ktoré som doteraz schudol, cítim extrémne, keď cvičím brucho na hrazde. Anyway, poďme ďalej na stravu. Po predošlom bode, o ktorom sme si hovorili v minulom videu, že začínam v podstate z bodu 0, tak mám definitívne nastavené makra, aj kalórie a celkovo uprataný systém. Predtým, než sa vrhnem do stravy, upozorňujem každého, že toto, čo budem hovoriť, je ušité priamo na mňa, čísla sú ušité priamo na mňa, veci sú ušité priamo na mňa podľa môjho životného štýlu, podľa mojej práce, podľa môjho fungovania v dňoch. Neinšpirujte sa tým, pokiaľ nie ste ja. To znamená, že nikto by to nemal prevádzať na seba. Držte sa len podstatných informácií, ktoré v tomto videu rozprávam a ktoré sú aplikovateľné pre každého. To znamená, že ja vám odkryjem to, čo v rámci stravy robím, ale vy si nájdete človeka, ktorý vám to dokáže dobre nastaviť, alebo si to nastavte sami, ak sa tomu rozumiete. Ale nikdy nekopírujte ľudí, ktorí vám povedia, že jedia toľko, robia to, robia tamto. Vy máte vždycky svoju trajektóriu a vždycky fungujete úplne inak v tých dňoch ako oni. To znamená, že v tomto je individualita. Čo sa týka bielkovín, 2 gramy na kilogram aktívnej telesnej hmotnosti. Aktívna telesná hmotnosť je hmotnosť tela bez tuku. Ja mám teraz 84 kg, približne si poviem, že takých 15 kg, 14 kg tuku, znamená, že 84 minus 14 je 70 a 70 krát 2 je 140 gramov bielkovín. To znamená, že s týmto počtom bielkovín by moje telo nemalo byť v katabolickom stave, malo by byť všetko vykryté v rámci držania svalovej hmoty a tak ďalej. Aby vás to nemiatlo, tak nejedávam 140 gramov bielkovín počas dňa, ale 140 gramov bielkovín je zo živočíšnych zdrojov, ktoré majú plnohodnotné aminokyselinové spektrum. Vajcia, mäso, mliečne výrobky, jednoducho všetky tie, ktoré majú aminokyselinové spektrum plnohodnotné. To znamená, že moje celkové bielkoviny sú na hodnote 180 gramov, s tým, že približne 20-30 gramov sa nazbiera z príloh. To sú bielkoviny, ktoré nemajú plnohodnotné aminokyselinové spektrum, takže ich počítam nad toto číslo tých 140 gramov bielkovín. V prepočte to vychádza tak, že teraz 150 gramov bielkovín z plnohodnotných živočíšnych zdrojov mám. To znamená, že ešte tam je cca 10 gramov ako keby nad ten limit, ktorý by som mal mať. Takže ak zaokrúhlujeme, tak je to 2 gramy bielkovín na kilogram aktívnej telesnej hmotnosti. Čo sa týka tukov, tak tamto mám na 0,8 gramu na kilogram telesnej hmotnosti celkovej. To vychádza okolo 70 gramov tukov. A to nie je všetko. Dôležité v tomto celom je rozloženie týchto tukov. Je rozdiel z 70 gramov tukov saturovaných z fast foodov, všetkých jedlách, ktoré sú fast foodového typu, ale rozložené to mám tak, že 60% z tých tukov je mufa. To máme zdroje olivový olej, avokádový olej, avokádo, mandlové maslá, mandle ako také. To sú príklady jednotlivých zdrojov, ktoré používam napríklad ja. Potom je tam 20% pufa, to sú omega-3, čiže omega-3 samotné ako suplement, alebo losos, sardinky a rôzne druhy rýb, ktoré omega-3 obsahujú. A 20% sú saturované tuky, teda nasýtené mastné kyseliny, ktoré ja čerpám z vajíčok. Každá táto skupina má určité opodstatnenie v rámci týchto tukov a každá z tých skupín reaguje v organizme úplne inak. Pre príklad, saturované tuky, teda nasýtené mastné kyseliny, ktorých sa veľa ľudí bojí, lebo vo veľkom množstve samozrejme nie sú prospešné pre organizmus. Tie tam mám z 20% práve pretože v tom množstve približne tých 20% z toho príjmu tých tukov podporujú tvorbu testosterónu. To znamená, že testosterón je u mužov najhlavnejší hormón, jednoducho je to úplne
to alfa omega, ktoré robí muža mužom, no a tieto nasýtené mastné kyseliny práve podporujú jeho tvorbu. To znamená, že netreba všetko škatulkovať, netreba všetko zabaliť do jednej krabičky a urobiť si názor len na základe toho, že niekto povie, že nasýtené mastné kyseliny sú zlé, ale treba hľadať vždycky kontext. Toto rozdelenie, ktoré tam mám, je premyslené a dáva zmysel. A sacharidy mám potom vlastne doplnené ako zvyšok celkového príjmu. To znamená, že časť pokryjú bielkoviny, časť pokryjú tuky a zvyšnú časť pokryjú sacharidy. Ak sa bavíme o konkrétnych číslach, tak počas tréningového dňa mám sacharidy mierne vyššie a počas odpočinkového dňa mierne nižšie, pochopiteľne. Tým pádom vytvorím aj rôzny kalorický deficit v týchto dňoch, ktorý tam mám, ale hlavne pretože v odpočinkový deň jednoducho nemám tréning, nepotrebujem extra energiu na to, aby som dokázal sa pušnúť niekde. Mám tam proste prechádzky a bežnú dennú aktivitu, to znamená, že nepotrebujem toľko tých sacharidov, ako ich mám v tréningovom dni. Prevažne komplexné sacharidy a približne takých 15-20% je jednoduchých cukrov, hlavne z ovocia. A ešte nám tam ostala vláknina. Vlákninu držím približne na 40 gramoch denne. Trávi mi dobre, naopak keby som mal príliš veľa tej vlákniny, tak práve z toho môže mať zápchu, ale taktiež keby som mal príliš málo. Tých 35 až 40 gramov je pre mňa úplne že vyhovujúce. Zdroje, z ktorých makra skladám, tam sa absolútne nič nemení. 100% plnohodnotných výživných potravín, žiadny junk food, žiadne spracované jedlá, žiadne toastové chleby, len preto, lebo mi to sedí do kalorických tabuliek a tak ďalej. Mám tam jednoducho veci, ktoré viem pekne strekovať, veci, ktoré mi chutia a veci, ktoré sú základné, aby to všetko dávalo zmysel aj v rámci výkonu a aj v rámci zdravia. Týmto ale nedemonizujem tie iné potraviny, len hovorím to, čo robím aktuálne ja. Už jem aj pred tréningom nôh a aj pred tréningom vršku. Pretože ako sa počas tých 7 týždňov jednoducho ten režim upravil, ako sa ten deficit prehlbil, tak moje telo si už pýta živiny aj ráno. Ráno sa zobudím a som hladný. Takže cyklický dextrín počas tréningu som dal preč. Nechal som si tam len esenciálne aminokyseliny a elektrolyty a jedávam pred každým tréningom normálne komplexné jedlo. No a aby som celú tú stravu uzavrel, tak toto vychádza kaloricky v tréningový deň na približne 2450 kalórií a na odpočinkový deň približne 2300 kalórií. To sú približné čísla, neviem úplne presne, mám to spísané v jedálničku, ale ten mám uložený a doma nalepený na stene, keď varím. Pointa je, že si viete približne predstaviť, na akých číslach som. Poďme na suplementáciu. Dve zmeny. Prvá, zmenil som to, že som vyhodil ten cyklický dextrín, jedávam pred tréningom, ostali mi tam len esenciálne aminokyseliny a elektrolyty. A druhá, zmenil som omega-3 také, ktoré majú vyšší podiel EPA ako DHA. A to z toho dôvodu, pretože EPA je hlavná protizápalová zložka v omega-3 a naopak DHA viac vplýva na nervové funkcie, mozog, zdravie srdca a tak ďalej. No a z tejto výhody čerpám hlavne v tom, že regenerácia po tréningu je lepšia, vonku je horšie počasie, viac si bránim imunitu a jednoducho sú tam takéto malé veci, ktoré dokážu veľmi pomôcť. Takže toto je druhá zmena. Ak by ste mali aj k tomuto nejaké ďalšie otázky, kľudne napíšte dole do komentára svoju otázku. No a inak tam ostalo jasné proteín, kreatín, slim magnézium, vitamín D3, K2, multivitaminový mix a to je všetko pre zatiaľ. A ešte glicín. Tí, ktorí ma sledujete aj na Instagrame, viete, že pred spaním užívam také kombo, ale k tomu sa tiež dostaneme ďalej vo videu a mám k tomu napísané nejaké body, že ako podporujem spánok. Takže to je, čo sa týka suplementácie. Všetky doplnky výživy máme z Brain Marketu a s rodinným kódom Benikovský máte k dispozícii zľavu 10% a taktiež nás podporíte na ďalšej ceste za súťažami a v tvorbe takýchto alebo iných lepších videí. Takže ďakujeme.
Voda, alebo teda tekutiny. Počas tréningových dní mám tekutiny nastavené na 3,5 litra denne. To znamená, že nie je do toho započítaná káva, je to čisto voda. Káva má diuretický účinok, to znamená, že dráždi močový mechúr a môžete po nej chodiť práve naopak viac na záchod a vylúčovať vodu. To ste si už možno všimli aj sami na sebe. Kávu a kofeín nepočítame ako plnohodnotný zdroj tekutín. Počas odpočinkových dní, počas rest days to mám na úrovni 3 litrov, pretože presne ten rozdiel toho pol litra robí to, že jednoducho počas odpočinkových dní sa nespotím, lebo nemám tréning, nemám kardio. To znamená, že tam je rozdiel toho pol litra. Držím sa pravidla 35 až 45 ml vody na kilogram celkovej telesnej hmotnosti. To znamená, že minimum je 35, maximum povedzme, pretože aj keď vypijete viac, nič sa nestane, ale zbytočne zaťažujete obličky, zbytočne vaše telo potrebuje viac pracovať a vylúčovať vodu a s ňou môžete vylúčovať, ak ich nedoplňate, aj elektrolyty, minerály, stopové prvky a tak ďalej. To znamená, že ak sa držíme od bodu A do bodu B, tak 35 ml až 45 ml na kilogram telesnej hmotnosti a ste v dobrom rozmedzi. Sodík a draslík. Ako sme už hovorili v minulom videu, toto nie je úplne diskutované, ale ja sa k tomu chcem vyjadriť, pretože mne to príde v súťažných prípravách ako veľmi podstatná vec. Sodík a draslík sú veľmi dôležité elektrolyty, veľmi dôležité minerály, ktoré riadia nespočet veľa funkcií v našom organizme, takže k ním sa taktiež vždycky budem vyjadrovať. Sodík a draslík mám v pomere 1:1,5 v tréningových dní v prospech draslíka a v odpočinkových dňoch je to 1:2 v prospech draslíka znovu. Toto je trošku obšírnejšia téma a ak chcete, aby sme sa jej povenovali viac v budúcom videu, tak mi dajte vedieť do komentára. Zatiaľ spomeniem len tieto pomery, v ktorých to držím a ak to niektorých z vás zaujíma, prečo to tak je a chcete ísť do hĺbky, tak napíšte dole do komentára a ja sa v budúcom videu k tomu vyjadrím viac a pokúsim sa vám to trošku obšírnejšie podať, aby ste chápali, prečo to takto robím a prečo to takto mám. Tréningový plán. V rámci tréningového plánu sa moc toho nemenilo. Tréning ostal na 4 krát týždenne, upper, lower. Je tam verzia A, verzia B z obidvoch variant a v jednej sa venujem viac hrudníku, ramenám, v jednej sa venujem viac chrbtu. To znamená, že mám to takto rozdelené. To som už spomínal. Mám tam otvorený priestor pre 5. tréning stále, ktorý som nevyplnil, to si stále nehávam. Otvorené na ďalšiu fázu prípravy, zatiaľ regenerujem dobre, veci sa vyvíjajú dobre, takže uvidíme, či tam ten 5. tréning budem zaraďovať. Akurát jediná zmena, čo bola tá, že som si po odskúšaní splitu niektoré cviky pomedzi sebou vymenil v rámci poradia a niektoré počty sérií som navýšil, niektoré znížil podľa toho, ako som regeneroval a ako som sa v tom tréningu cítil. To znamená, že to boli menšie úpravy. V rámci počtu celkových sérií na svalovú partiu týždenne to mám v rozmedzi od 4 do 8. Nikdy nie menej, nikdy nie viac. Takýto rozsah je pre mňa najlepší, je najlepší v rámci progresu, ktorý na sebe vidím a to rozmedzie tých 4 až 8 pracovných sérií na tú partiu sa odvíja od toho, ktorá partia jednoducho koľko potrebuje. To znamená, že niekde mám 5, niekde 7, niekde 8, niekde 4. Je to všetko podľa toho, ktorá partia jednoducho reaguje a rozvíja sa najviac, ktorá partia napreduje a zlepšuje sa. Z takého všeobecného alebo teda širšieho hľadiska je to 4 až 8 pracovných sérií na jednu svalovú partiu týždenne. Kardio. Tu je zmena, teraz som nechodil žiadne kardio, ale zaradil som ho 3x30 minút v tepovke 125 až 140 beats per minute. Toto je tepová frekvencia, v ktorej telo najviac využíva zdroj tuku zo zásob ako energiu, to znamená, že spaluje ten tuk. No a v kombinácii so silovým tréningom je to ako keby najlepšia možná vec, ktorú viete spraviť. Po silovom tréningu máte vyčerpané glykogenové zásoby, telo ich spotrebovalo na vynaloženie úsilia, vynaloženie energie v tréningu, no a zostáva mu tá tuková energia, tá tuková zložka, takže pri tej tepovke tých 125 až 140
práve počas toho kardia telo začne využívať tieto tuky. Čiže mám to spravené tak, že idem tréning a po ňom hneď kardio. 3x30 minút týždenne. V rámci krokov mám v odpočinkové dni 20 000 krokov a počas tréningových dní 15 000 krokov. Nezapočítavam do krokov, do denného počtu krokov, nezapočítavam kroky z kardia, z pásu, konkrétne z tých 3 kardií v týždni, nezapočítavam vôbec nič do krokov, pretože nemôžem pochopiteľne dvojmo počítať aktivitu. Čiže nemôžem zarátať aj kroky do aktivity, ale aj samotné kardio do tej aktivity dvojmo. To znamená, že ak som na schodoch, pripočíta mi tam napríklad 3000 krokov počas tých schodov, tak viem, že plus tých 3000 krokov ako keby dorobím nad ten počet 15 000. To znamená, že počas tých dní, kedy tam mám to kardio, tak to robím takto. Zápis do denníka, teda do zošita, to sa vôbec nezmenilo, to normálne zapisujem, to znamená, že si viem trackovať, s akými váhami cvičím. Čo sa týka váh, tak všetko sa drží rovnako. Váhy nepadajú, všetko sa drží rovnako, usilujem sa o to, aby som mal čo najlepšiu regeneráciu a dokázal stále pušovať do tých vyšších váh a za žiadnu cenu nezísť na nižšie váhy. Už sa nesnažím úplne tlačiť do vyšších váh, ale snažím sa zastabilizovať to a s tým dokončiť prípravu. No a snažím sa cvičiť jasné najviac v Liptovskom Mikuláši, v Arny klube, v svojom home gyme, pretože tam poznám tie stroje a keď už nie, tak v gymoch, ktoré majú podobné stroje, Life Fitness, Hammer. Tieto stroje mám k dispozícii v gyme, v ktorom cvičím. Regenerácia. V rámci regenerácie stále platí sauna 1-krát týždenne, akurát tam bola jedna zmena a to bolo to, že jednoducho vždycky tá sauna je počas odpočinkových dní. Aby som v skratke načrtol, prečo to tak je, tak centrálna nervová sústava má nejaký limit, ktorý v tom dni je v poriadku. Ako náhle tento limit je neustále jednoducho prekračovaný a neustále sa snažíme pretláčať veci hlavou, to znamená čisto príklad, keby som urobil, že urobím 20 000 krokov, urobím tréning, urobím kardio, mám stresový deň, napríklad, hej, niečo sa deje v tom dni, pohádam sa s niekým, mám vyšší stres a idem ešte aj do sauny, tak nie je šanca, že si oddychnem, pretože tá samotná sauna, ten samotný impuls toho, že vám vyskočia tepy v tej saune, tak už aj to je záťaž na centrálny nervový systém. Ak z toho chcem benefitovať, tak je to vždy zaradené v dňoch, kedy mám voľno od aktivít, od tréningu a od kardia. Čiže toto bola zmena. Poďme na spánok. Spánok som nerozoberal minule a to schválne, pretože som sám potreboval zistiť, že ako budem reagovať na zmeny, ktoré urobím v spánku. Spím približne 7 až 8 hodín. Netrekujem si spánok vôbec cez prsteň, cez tie inteligentné prstene, ktoré sú Ultrahuman Aura Ring. Chcel by som jeden, ale zatiaľ ho nemám a ani cez Apple Watchky, aj na to sú aplikácie, ale tie prstene sú vždycky presnejšie. Netrekujem si ten spánok, ale na sebe cítim, že mám spánok o 40% lepší a to kvôli 3 veciam. Jasné, že som si zmanéžoval to, že chodím skôr spať a tak ďalej v rámci akože možností, že sa to nesnažím naťahovať. Za bežných okolností by som bol dlhšie hore, ale teraz už je tam ako keby ten limit, kedy si poviem OK, zajtra je tréning, potrebujem sa vyspať. A mimo to 3 veci. Sleep Magnesium, doplnok výživy, glicín, doplnok výživy a červené okuliare 2 hodiny predtým, ako idem spať. Červené okuliare blokujú modré svetlo. No a to modré svetlo vás vlastne počas toho dňa drží v bdelosti a jednoducho, keď sa zotmie, tak vaše telo sa pripravuje na spánok. No lenže tým, že máme telefóny, neonové svetlá, televízory, do ktorých pozeráme a tak ďalej, tak naše telo sa v dôsledku toho cíti, ako keby bol stále deň. To znamená, že toto modré svetlo, ak nie je blokované, povedzme cez tie červené okuliare, tak sa stále drží ako keby v bdelosti. Modré svetlo blokuje tvorbu melatonínu. Melatonín je hormón spánku, ovplyvňuje to, ako rýchlo zaspíte
a ako hlboko dokážete spať. Samozrejme, melatonín sa stará o kopu ďalších vecí, ale to je hlavný benefit toho, prečo blokujem to modré svetlo cez červené okuliare. Výrazne sa mi ten spánok už len týmito tromi vecami zlepšil. No a tým, že to vaše telo je stále vystavené tomu modrému svetlu, tak je zvýšený aj stresový hormón kortizol. A to úplne nechcete pred spánkom, pretože kortizol je hormón bdelosti, stresu. Trebárs ráno vám pomáha kortizol vstať z postele, ale naopak večer ho chcete cieľene znížiť, aby ste dokázali počas spánku dobre zregenerovať a ten spánok mali kvalitný. Čo sa týka mindsetu a mentálnej práce, mám pravidelné sedenia, tréningy, ktoré absolvujem a posúvam sa vpred po všetkých smeroch, rodina, biznisový posun, športový posun, kariérny posun, fakt, že po všetkých smeroch. Tak trošku rýpem do svojej minulosti a do svojich traum, ktoré možno pochádzajú ešte z detstva a jednoducho z období, ktoré ma nejakým spôsobom šejpovali do toho, kam som dnes, ako dnes rozmýšľam a ako tie veci mám nastavené. A jednoducho tieto veci riešim aktívne a fakt sa mi darí v tom posúvať. Je to úplne niečo nové, je to isté, ako keď úplne začínate cvičiť alebo teda trénovať v gyme a nič úplne nepoznáte a jednoducho sa s tým oboznamujete. To znamená, že učím sa, darí sa mi napredovať v tomto smere a ja som za to veľmi vďačný, pretože už po tak krátkej dobe, je to krátka doba pomerne, tak už po tak krátkej dobe naozaj cítim a vedome mením niektoré veci, ktoré mi možno na sebe vadili a ktoré jednoducho ovplyvňovali či už zlé rozhodnutia alebo niektoré veci, ktoré priamo súviseli s tým môjim správaním. Darí sa mi chápať moje správanie zo širšieho spektra. Určite ste sa niekedy samých seba pýtali otázku, že prečo robím toto takto, alebo prečo som tam reagoval tak, prečo som jednoducho toto nespravil, prečo som hento spravil. Tak toto všetko sa snažím prostredníctvom tejto mentálnej práce riešiť a posúvať sa aj v rámci toho a pozerať sa na to z úplne takého širokého spektra. A dovolím si povedať, že mi to strašne veľa dáva a strašne veľa sa mi mení pohľadov a veľa vecí jednoducho v sebe prehodnocujem, veľa sa učím a veľa vecí ma posúva na úplne inú úroveň. Vyhodnocujem, čo ma brzdí, čo ma posúva a overall sa mi to darí. Takže toto by bolo všetko v rámci updateu po 7 týždňoch v príprave. Ak máte akékoľvek otázky, napíšte mi dole do komentára, spýtajte sa aj k jednotlivým témam, ktoré sme preberali. Rád odpoviem aj na video. Ak to bude niečo, čo môžu využiť aj iní ľudia. Som rád, že tu budujeme netoxickú komunitu, ktorá sa vie posúvať, ktorá sa zaujíma. Takže ak sa chcete čokoľvek spýtať, smerujte to dole do komentára, lajkujte video, zdieľajte video, komentujte ho, kľudne tam hoďte aj nejaký emoji, čokoľvek. Pomôžte tieto videá dostať medzi ďalších ľudí, ktorí môžu informačne pomôcť. Pomôžte ich dostať medzi pretekárov, ktorí možno robia príliš veľké extrémy a nevedia si s tým rady. A vidíme sa pri ďalšom videu, vidíme sa pri ďalšom update. Možno sa uvidíme aj pri videu z USA, ktoré bude vychádzať taktiež na tomto kanáli ďalšie. A jo, to je z dnešného videa všetko. Elevate self in body, mind and spirit. Posúvajte sa, zlepšujte sa, zvyšujte svoju úroveň v tele, v mysli a v duchu. A my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.